Bitko. No to vypadá ako keby po anglicky rozprával. What is the orbit? Oh, wait. Yeah. Wait. Dude, what is this? Dude? Oh, what is this? Oh. Powiedz thank you. Powiedz siu, to akože thank you. Kde máš Bibi? Kaka zasa, vidíš? Kaka? Ale možno len píša, vieš? A on povie tiež ble, že píša. No, tak, hej. Sladké mliečko dojde. Spadlo do mleka. Ešte pod stôl pozrel, či nie náhodou pod stôl. Ňoňo, daj mu druhé. Daj mu druhé. Páči. Zase tam bude. Nie, on si to máča. Ja viem, že si to chce máčať, ale nie, že sa mu to podarí potom vytiahnuť. Fuj, cukor. Hej, ale gebuziny robíš. Couple. Toho Olivia naučila také. Príliš sladké. No. No. Nie. No. Nie. Bruno. No. No. Bruno. No. No. Už to nie. No. Márišku s detkom. No. Chuti? Pekne sa napí. Však sa napí, Bruno. Nie, už dosť. Cítiť trošku ten dedinský sprach. S fariem. Nefotím ťa, ty truľo. Rozlievaš mliečko. Pozor. To čo za štýl? Neviem. Ale hlavne, že nerozlievaš. Nie, Brunko. Tu je škola takhle. No veď hej, veď tá škola, ona stále funguje a je z nej škôlka. To bola dievčenská škola. Pre malé dievčatá. Long time ago. Sranda, jak to také rozdielovali. Však aj teraz také rozdielujú. Julka chcela ísť na dievčenskú školu. No dobré, ale že... Dobre, tak tá škola.
pre tá... malé deti. Áno, ale iba dievčatá. Ale tak neprirodzene, že od rozdeľovať. No. A to niečo máš tú súkromnú školu, takú drahú, vieš? Tam sú chlapci. Takú strednú školu, vieš? Nie. Hodiny v kuse rozprávaš, prestaň. A potom jak malé děcko to strieľa jak vojak veľký a potom jak malé dieťa sa to napije mliečka. Jak ten Fidel Castro, že on robil 8-hodinové preslovy. Ježiš. 8 hodín rozprával. Kuse. A ľudia ho ešte nemuseli počúvať. Nie. No. Nie. Bobok. Saša. Bruno. Nechaj. Čo robíš? Budem musieť rozbiť, aby sme mu ruku vyťahli. Dobre, choď hrať s loptou sa. Choď hrať futbal. No vidíš, poviem, choď hrať futbal. Bum. No, by som mohla točiť ešte hodinu, furt melie. Povedz milk. Nepovedal mlieko. Nie. Car hovorí stále. Povedz milk. Krásne. A teraz ja? Teraz o co? Teraz ty. Urob monster. Nemáš také veľké ruky.